Správy televízie Severka. Takto si národniari na Národnom cintoríne v Turčianskom Svätom Martine pripomenuli osobnosti národného hnutia, ktoré stáli za vznikom SNS. Tieto udalosti mapuje aj kniha 1871 Začiatky slovenskej politiky a vznik Slovenskej národnej strany, ktorú krstili na slávnostnom sneme pri príležitosti 145. výročia jej vzniku. Tam medzi najväčšie osobnosti, zakladateľské osobnosti Slovenskej národnej strany patrí rozhodne William Paulini Todt, ktorý sa stal prvým predsedom Slovenskej národnej strany. Potom aj osobnosti sa tam vyskytli, ktoré boli aj pamätníkmi tých najdôležitejších období, teda toho štúrovského obdobia, ako Jan Francisci napríklad. Hej, ale nebol iba pamätníkom, ale ostal aj aktívnym politikom. Štefan Marko Daxner, hej, a ďalšie mená, Pavol Mudroň. Národniari však na svojom sneme v Martine aj oceňovali rozhlasovej redaktorke, etnografke a interpretke ľudových piesní Oravčanke Darine Laščiakovej udelili rad Martina Rázusa. Ten predčasom získal aj herecký bard Štefan Kvietík. Z rúk predsedu SNS Andreja Danka rad v zastúpení prevzala jej dcera a vnúčka. Ja mám k ľudovej piesni blízko najmä kvôli nej, teda ona ma k tomu viedla a o to viac si cením toto ocenenie a vážim si ho. A bohužiaľ nemohla dnes prísť, naozaj už zdravotný stav tak neslúži, ale má sa veľmi dobre a pozdravuje vás všetkých. Politika ako taká ju veľmi zaujíma naozaj, čo sa deje v tomto štáte a chcela by to naozaj tak, keby sa to dalo, že ukludniť všetko. Práve evanjelický kňaz, spisovateľ a politik Martin Rázus bol dlhoročným predsedom SNS v medzivojnovom období. Aj v duchu jeho odkazu chce byť SNS slovami jej predsedu Andreja Danka stranou, ktorá chce v politike presadzovať vzájomnú úctu. Možno pochopia aj tí občania Slovenska, ktorí ešte dnes Slovenskej národnej strane dôveru nedávajú, že to je cesta aj pre Slovensko. Jediná cesta pre Slovensko, aby existovalo ďalej a žilo, je vzájomná úcta medzi nami. Na sneme Martine sa však hovorila aj o aktuálnych otázkach fungovania vládnej koalície, vrátane horúcej témy koncesionárskych poplatkov. Podľa Andreja Danka štvorkoalícia vraj predostrie riešenie, ktoré bude východiskom a konsenzom požiadaviek všetkých vládnych strán. Bude exitom a konsenzom požiadaviek SNS, Hídu, Mostu, Siete, ktoré uspokojí občanov, ktoré občanov nedostane na perifériu k zaujímam a ktoré naozaj pomôže tým, ktorým pomôcť treba, to sú občania. Pre TV Severka, William Šuška. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.